No, prvá otázka. Prečo bývate na Lipovej? Narodil som sa tu, takže bývam tu od detstva. Lebo moji rodičia sa sem rozhodli nasťahovať, tak som sa sem nasťahovala aj ja. Lebo však rok som žil v Šuranoch a potom sme si tu postavili dom, tak bývam tu, lebo je dobre, ne? Že bývali sme všade a chceli sme vyskúšať Lipovu. Tu býva moja mama a môj otec a nemám ešte 18, aby som sa mohla odsťahovať, tak preto. Lebo sa mi to tu páči, hlavne od toho, že tu mám veľmi veľa kamarátov. Manžel pochádza z Lipovej a rozhodli sme sa prísť z mesta bývať na Lipovu na dedinu. Pochádzam od tadeto. Skoro. Ako sa vám býva na Lipovej? Býva sa mi celkom dobre, takže... Býva sa mi tu dobre, chodím sem do školy a som rada, že tu bývam. Veľmi dobre ináč. Je tu kľud? A to je tak všetko. Fantasticky. Čistá fantázia. Dá sa povedať, že dobre. Lipova je pekná dedina, páči sa mi, že je to menšia dedina a nie je tu taký ruch ako v meste a je to celkom udržiavaná dedina. Dá sa dobre. Čo sa vám na Lipovej páči? Prostredie, príroda. Máme blízko školu, bývam v bytovke, hneď oproti mám obchod, takže to je dobré. To pole, viete, pri Kaštieli, to je dobré. Že sú tu 2 obchody. Páči sa mi tu to, že tu není toľko ľudí a že to tu nie je také preplenené ľuďmi a že sa tu dá normálne chodiť a nie sa tlačí medzi ľuďmi, to napríklad v meste alebo tak. Je to tu pekné, krásne, nádherné. No, mne sa najviac páči asi, keď to mám tak povedať, tak asi sa mi najviac páči futbalové ihrisko ako pri bytovkách, čo je. Jednoduchosť ciest vlastne, že nie je taká členitá a veľká tá dedina. Zároveň aj to, že obyvatelia sa snažia o údržbu svojich areálov aj pred svojimi domami, že je pekná čistá dedina. Skoro všetko. Čo sa vám na Lipovej naopak nepáči? Povahy niektorých ľudí. Nepáčia sa mi povahy niektorých ľudí a to, ako sa niektorí ľudia správajú. A tak. Svetisko za Števku? No akože na tej ulici, to. Všetko sa mi tu páči. Tu tieto chodníky, tieto cesty. Mne sa najviac nepáči asi skôr nič, lebo všetko tu je také dobré. No, niektoré chodníky nie sú moc v dobrom stave, alebo cesty. Možno by som nejakú cestu aj medzi domami rozšírila, aby sa lepšie zmestili 2 protiidúce autá a ináč viac menej ani nemám nejaké výtky. A cesta tuto, od školy, tam na ten koniec dediny. Čo by ste tu chceli zmeniť alebo dať opraviť? Možno chodníky niektoré. Som opraviť druhú budovu v našej škole a chodníky. Tak asi túto školu. Meniť školu. Napríklad chodníky, asi druhú budovu, normálnu školskú, normálne tu sa chodí. Potom by som tu chcela zmeniť to, že zvieratá ako dedina, aby sme pridala viacej košov, lebo však sú tu odpadky. No, tie niektoré cesty alebo chodníky a možno nejaké osvetlenia v niektorých úsekoch. Chodník a cestu. Stačia podľa vás 2 obchody na Lipovej? Stačia. Bohate stačia. Hej, aj tak väčšina ľudí si chodí nakúvať do Šurian. Áno, stačia, ale keď asi tak potrebujeme oblečenie, tak to môžeme ísť už inde. Obchody na Lipovej využívam veľmi ojedinele, nakoľko sú blízko Šurany, takže nepostačujú tie 2 obchody. Ďakujem. No, ja na Lipovu ani do obchodu nechodím, takže mne stačí ten bufet tam.